Druhá časť prednášky už sa prenáša viac na Slovensko a budeme si hovoriť o tom, že vlastne čo sa udialo za posledné roky na Slovensku a aký to má vplyv na kvalitu demokracie. Začal by som protikorupčnými pochodmi, ktoré zorganizovala v roku 2017 malá skupinka študentov, boli to stredoškoláci. To znamená, úplne na začiatku boli stredoškolskí študenti z jednotlivých gymnázií, ktorí boli veľmi nespokojní s tým, ako sa neriešia viaceré kauzy, o ktorých píšu médiá a ako sa zametajú pod koberec. Nedochádza k trestaniu ľudí, ktorí zjavne porušujú zákony alebo nejaké morálne princípy. No a z malej skupinky stredoškolákov sa postupne rozvinuli demonstrácie, na ktorých sa zúčastňovalo až do 10 000 ľudí a ktoré naozaj mali obrovský vplyv na to, čo sa dialo na Slovensku, aj na to, že vlastne na to súčasné dianie a súčasnú politickú aj spoločenskú situáciu. Títo mladí ľudia, neskôr sa k ním pridali aj vysokoškoláci a niektorí ďalší ľudia, napríklad z mimovládneho sektora, títo ľudia mali niekoľko základných požiadaviek. Tie požiadavky boli jednak personálne, oni požadovali, aby odstúpil minister vnútra, vtedajší Kaliňák, aby odstúpil policajný prezident Tibor Gašpar, aby odstúpil špeciálny prokurátor Dušan Kováčik, ale tiež žiadali napríklad, aby sa vyšetrili kauzy. Tie najväčšie kauzy boli teda najmä kauzy Gorila v tom čase a kauza Bašternák. Kauza Gorila sa týka nahrávok jedného významného podnikateľa Haščáka, ktorý je spolumajiteľom spoločnosti Penta, ktorý sa stretával s vplyvnými politikmi na jednom byte v Bratislave a dohadovali tam rôzne kšefty, ktoré boli samozrejme v rozpore so zákonom, v rozpore s nejakou základnou morálkou, slušnosťou ľudí. Tieto nahrávky boli zverejnené, vznikla z toho veľká kauza, veľká spoločenská diskusia, avšak nikdy nebola vyvodená zodpovednosť voči aktérom z týchto nahrávok. Kauza Bašternák sa týkala jedného podnikateľa bratislavského, ktorému bolo preukázané, že vlastne okrádal štát cez daňové podvody, pričom už keď bolo jasné a bolo pekne popísané, že akým spôsobom sa to dialo, tak táto kauza bola zametená pod koberec, čo samozrejme študentom sa nepáčilo. No a ďalšou požiadavkou bolo, že títo študenti žiadali zrušenie Mečiarových amnestií, ktoré súviseli najmä teda s únosom syna bývalého prezidenta Slovenska Michala Kováča do Rakúska a následne aj s vraždou Roberta Remiáša, ktorý bol vlastne kamarátom jedného príslušníka Slovenskej informačnej služby, ktorý podal svedectvo o únose Michala Kováča do zahraničia. A táto kauza tiež bola zametená pod koberec a bohužiaľ do dnešného dňa nebola v tejto kauze vyvodená spravodlivosť. A jedna z tých prekážok, ktoré k tomu viedli, boli práve Mečiarove amnestie, ktoré boli udelené ako milosť pre ľudí, ktorí sa podielali na tomto únose. A napriek tomu, teda a študenti práve preto žiadali o zrušenie týchto amnestií. Samozrejme, v roku 2018 sa udiali na Slovensku brutálne vraždy novinára Jana Kuciaka Martiny Kušnírovej, jeho snúbenice, ktoré otriasli Slovenskom a vznikla nová veľká protestná vlna, veľká iniciatíva, ktorá sa nazýva Zaslušné Slovensko, to znamená protesty Zaslušné Slovensko, na ktorých sa už zúčastnilo až na tých najväčších až 60 000 ľudí. Tieto protesty sa diali po celom Slovensku a vlastne aj v zahraničí, kde žijú Slováci. A pomohli vytvoriť veľký verejný tlak na to, aby sa veci začali na Slovensku meniť. Z tohto slajdu, z tejto fotky, z týchto protestov je zrejmé, že na Slovensku je hlboká nedôvera, alebo v tom období bola hlboká nedôvera voči základným štátnym inštitúciám, ako je vláda, polícia, prokuratúra, súdy. Bohužiaľ, keď sa pozrieme na graf, ako si ľudia navzájom dôverujú na Slovensku, čo sa hovorí, že je sociálny kapitál, aká je miera sociálneho kapitálu na Slovensku, vidíme, že na Slovensku je najhoršia v rámci Európskej únie, to znamená, ľudia si najmenej navzájom dôverujú
A ja osobne si myslím, že tá nízka dôvera pramení z toho, z tej vysokej nedôvery voči základnej vládnej inštitúcie. To znamená, keď ľudia vidia, že tí ľudia, ktorí majú moc, túto moc beztrestne zneužívajú, tak sa to ako keby presúva o poschodia nižšie medzi spoločnosť a tá dôvera medzi jednotlivými ľuďmi sa zhoršuje. Vidia ľudia, že ani v bežnom živote častokrát ten, kto nekoná spravodlivo, nie je potrestaný, naopak má z toho nejaké výhody. A toto je samozrejme, toto je veľmi škodlivé pre fungovanie spoločnosti a je to jedna z príčin, prečo spoločnosť, v ktorej neexistuje táto dôvera alebo je veľmi nízka, ktorá má nízky sociálny kapitál, tak ľudia menej spolupracujú, menej sú ochotní ísť do riešenia rôznych problémov, do zakladania spoločných firiem, nesie to so sebou väčšie náklady a tým pádom ten ekonomický rozvoj krajiny je pomalší. Keď sa pozrieme vlastne na históriu, trošku dlhšiu históriu do minulosti, ako sa vyvíja naša ekonomika, tak zistíme, že vlastne napriek všetkým týmto problémom, o ktorých hovoríme, tak ekonomická situácia na Slovensku sa v posledných 10 ročiach zlepšuje a že naozaj hlboko na dno sme sa dostali po páde komunizmu, kedy naša ekonomická úroveň klesla oproti vyspelým demokraciám niekde na úroveň 50 a menej ako 50%. Je to okolo 40%. A odtedy, ako sme vlastne porazili komunizmus a nastolili sme demokraciu, tak dochádza ku rastu životnej úrovne a ku dobiehaniu životnej úrovne vyspelého demokratického sveta. To znamená, napriek všetkým problémom, o ktorých hovoríme, máme tu stále demokraciu, hoci je tá demokracia narušená, ako sme si hovorili aj v prvej časti prezentácie. Tak napriek tomu, tým, že máme základné demokratické princípy, že sme sa otvorili svetu, tak životná úroveň na Slovensku rastie. Ale čo je pozoruhodné na tomto grafe je, že v posledných rokoch ako keby stagnoval tento približovanie sa k vyspelému svetu. To znamená, že máme nejaký problém, ako keby to zneužívanie moci na Slovensku už dospelo do takého štádia, že už brzdí aj ekonomický rozvoj krajiny. A stále dostali sme sa síce na úroveň niekde 70-75% priemeru vyspelého demokratického sveta vo výške teda síly ekonomiky, HDP na obyvateľa, ale stále to zaostávanie je pomerne veľké a bude trvať minimálne ďalších niekoľko desaťročí, kým dobehneme ten vyspelý svet. Aj to nevieme, či sa nám to podarí, pretože závisí to samozrejme od toho, že do akej miery sa nám podarí vytvoriť naozaj dobre fungujúci demokratický systém. Niečo veľmi podobné ukazujú aj dáta o strednej dĺžke života. Počas komunizmu tie dáta väčšinou stagnovali, alebo sa dokonca priemerná dĺžka dožitia znižovala pri mužoch. Ako náhle sme nastolili demokraciu, otvorili hranice, tak dĺžka života sa začala zvyšovať aj pri mužoch, aj pri ženách a tento trend platí aj dodnes. Platí to aj keď sa pozrieme na porovnanie s vybranými štátmi. Vidíme, že vlastne tie komunistické štáty, naši susedia, Česká republika, Maďarsko počas komunizmu, všade v týchto krajinách, aj na Slovensku, dĺžka života stagnovala. Zatiaľ, čo v demokratickom svete, ja tu ukazujem Švajčiarsko a Belgicko, dĺžka života rástla, to znamená, ľudia sa dožívali viac. Ako náhle sme zaviedli demokraciu, tak našťastie aj u nás začala dĺžka života rásť. Ona pokračovala v raste aj v demokratickom svete. Čo je ale dôležité, že tá priepasť, ktorá sa vytvorila počas komunizmu, sa počas demokracie zmenšuje. Čiže to sú relatívne pozitívne správy. My sme sa v našom výskume pýtali aj ľudí prostredníctvom prieskumov verejnej mienky na to, že prečo si oni myslia, že demokracia nefunguje dobre na Slovensku, v čom sú tie hlavné zlyhania. A v zásade nám povedali to, čo aj vyplynulo z tých protestných akcií. To znamená, že ľudia si naozaj boli presvedčení, to je prieskum z roku 2016, boli presvedčení, že politici nekonajú vo verejnom záujme, ale skôr v súkromnom záujme. Boli nespokojní s tým, že sa netrestá nehospodárne nakladanie s majetkom štátu, že sa zneužíva právo, že vznikajú nespravodlivé majetkové rozdiely. Čiže toto sú nejaké základné veci, s čím boli ľudia nespokojní. No a my sme sa teda opýtali potom aj na to, že aké riešenia vidia ľudia z tohto východiska.
A na jednej strane veľmi dobré je, že nám až 2/3 ľudí povedali, že riešením je to, aby sa slušní ľudia angažovali viac v politike a vo verejných veciach. Nielen v politike, ale celkovo vo verejných veciach. To znamená, aby slušní ľudia boli viac angažovaní. A súčasne druhé veľké opatrenie, aby fungovali inštitúcie, ktoré majú kontrolovať mocných, aby fungovali lepšie, aby boli nezávislejšie, aby boli odbornejšie. Vrátanie polície, prokuratúry, súdov, vrátanie regulačných orgánov, kontrolných orgánov a podobne. Čiže dve veľké podmienky kvality fungovania demokracie, angažovanosť ľudí a fungujúce inštitúcie. Verejnosť, ľudia tomuto veľmi dobre rozumejú a označili to ako hlavnú cestu k tomu, aby sa zlepšila situácia na Slovensku. Na druhej strane ale stále veľmi veľa ľudí si ako riešenia predstavovali opatrenia alebo zmeny, ktoré s demokraciou nemajú nič spoločné a idú priamo proti demokracii. Napríklad viac ako 20% ľudí nám povedali, že by si želali nastolenie diktatúry a zrušenie parlamentného systému. Zhruba tretina alebo necelá tretina nám povedala, že by sa vrátila do socializmu. Veľká časť ľudí, okolo tretiny, by vystúpila z Európskej únie. Ešte viac by chcelo posilniť moc jednotlivca, ktorý vedie štát, aby direktívnejšie spravoval krajinu. Toto všetko sú nie demokratické riešenia, ktoré by naopak zhoršili situáciu na Slovensku, ale stále veľká časť, až do 40% ľudí na Slovensku takéto riešenia podporuje. My sme následne urobili sériu prieskumov, ktoré sledovali a pýtali sa na tú istú otázku a môžem povedať, že výsledky sú veľmi pozitívne, to znamená od toho roku 2016 až do roku 2020, kedy sme robili posledný z týchto prieskumov, sa situácia zlepšila. To znamená, tých ľudí, ktorí žiadajú tie naozajstné riešenia, pribudlo a tých ľudí, ktorí presadzujú a uprednostňujú tie nedemokratické riešenia, naopak ubudlo. Čiže to je veľmi pozitívny trend, že ako keby to demokratické povedomie vo verejnosti sa zvyšovalo. Keď sa pozrieme na to, že ako ľudia volia v jednotlivých voľbách, tak vidíme, že v roku 2016, najmä medzi mladými ľuďmi, sa ukázalo, že veľmi veľká časť mladých ľudí podporovala extrémistický nástup extrémizmu, konkrétne stranu LSNS, kde práve najviac mladých ľudí volilo túto stranu v roku 2016. Je to na základe exit pollu agentúry Focus. Ale už v roku 2020 treba povedať, že sa to zlepšilo a už strana Kotlebovci LSNS už skončila až na treťom mieste a medzi mladými vyhrala strana Oľano, na druhom mieste bola strana PS Spolu, o ktorých sa určite nedá hovoriť, že by boli extrémistické. Práve naopak sú to strany, ktoré majú podstatne lepší vplyv na demokraciu. Čiže aj tu vidieť v tom voľobnom správaní mladých ľudí, ale v konečnom dôsledku aj celej verejnosti vidieť, že to demokratické povedomie ako keby naberalo správny trend na Slovensku. No a na záver už len chcem odcitovať to, čo povedala jedna protikorupčná aktivistka na našom okrúhlom stole v roku 2016, keď sme sa bavili o demokracii a v čom sa líši od diktatúry. A ona povedala, že demokracia je komplikovaný, finančne náročný, únavný a čas zožierajúci proces, ktorého výsledkom je dobré riešenie. Totalita, naopak, je jednoduchý, lacný, rýchly proces, ale výsledok je zlé riešenie, na ktoré ľudia doplatia a často veľmi tragicky. Myslím si, že veľmi pekne vystihla to, aký je rozdiel medzi demokraciou a diktatúrou, aj prečo diktatúra je častokrát lákavejšia pre mnohých ľudí a prečo tej demokracii je ťažšie rozumieť. A tiež si myslím, že vystihla to, že naozaj je ťažké vytvoriť plne fungujúci demokratický systém, plne rozvinutú demokraciu, v ktorej dnes na svete žije len necelých 5% ľudí. A myslím si, že je na nás, aby sme sa čo najviac snažili o to, aby sme sa k týmto ľuďom zradili aj my a aby sme si vytvorili plne fungujúcu demokraciu. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť.